Úloha Matice slovenskej Srbsku je bdieť alebo slúžiť slovenskému národu žijúci tu na. Od Slovenska očakávame, že nás pomôže aj finančne, lebo sami viete, bez ohľadu na dobrú voľu na všetko, ale bez peniazy sa nič nedá robiť a my sme cudzí aj Srbsku a cudzí sme na Slovensku. Tu sme menšina a tam sme cudzí občania. Mnohí Slováci nevedia, že my 280 rokov to existujeme rozprávame po slovensky. Teda Matica má tú náplň bdieť, byť slúha slovenskému národu, bdieť, aby nás zostali tie práva, čo máme, zvlášť čo sa týka školstva a samozrejme aj bojovať eventuálne, ak niečo myslíme, že by nám patrilo a nám nepatrí, bojovať aj o to. Hovorím, že my ako slovenský národ tu na žijúci by sme mali mať aj právo mať svojho poslanca v parlamente Srbska. My to ako menšina nemáme, i keď taký zákon pozná aj Chorvátsko, aj Rumunsko, aj Maďarsko, my to ešte nemáme. To je taký príjemný pocit, keď tak prídeš zo svojho štátu do zahraničia a počuješ po slovensky. Dobre, tu je tá slovenčina trošku iná ako vaša, ale je slovenčina. Slovenčina je slovenský duch. My žijeme v tých zvykoch, v tom duchu slovenskom. My sme ostali Slováci, ako čo sme boli pred 250-300 rokov. V Slovensku žijú Slováci, v Francúzsku žijú Francúzi, v Nemecku žijú Nemci a v Srbsku žijú aj Slováci. My sme Slováci, nemôžeme byť teraz Srbi. To ani jeden Slovák si nebude, naozaj trochu sú ja Slovák.